Volám sa Katarína, mám 38 rokov a momentálne som na materskej dovolenke. Do výzvy na premenu z Easy Diet som sa rozhodla prihlásiť pretože potrebujem schudnúť a pretože pri mojich skoro dvojročných dvojčkách, ktoré sú ako z divých vajec, jednoducho nemám ani energiu, ani čas, aby som si chystala nejaký vyvážený jedálniček. A snažím sa dobíjať baterky tak, že celý deň niečo zobem. Sú to častokrát nezdravé snacky. Veľakrát som si povedala, že by bolo super, keby mi niekto vedel chystať jedlo zdravé, ktoré by som mala po ruke, že to by sa mi naozaj žilo jedna radosť. Potom som si našla v e-maili takúto výzvu od Easy Diet a povedala som si, že to je presne niečo pre mňa, že niečo takéto potrebujem. Tak som sa rozhodla prihlásiť. Aj z predchádzajúcich skúseností viem, že tie jedlá sú veľmi chutné. Takže teším sa na to, čo ma čaká. Najväčšia motivácia pre mňa sú moje deti. Chcela by som mať viac energie, a hlavne by som sa nechcela hanbiť s nimi ísť v lete na kúpalisko. Dúfam, že sa mi podarí schudnúť aspoň 10 kg, ale budem naozaj rada za každé kilo. Nebojím sa v podstate ničoho, čo ma čaká najbližšie 3 mesiace. Jedine ak toho, že keď budem pripravovať jedlo pre môjho muža a pre moje deti, tak mi to bude rozvodňavať a bude to naozaj ťažké si niečo nedať. Ale zvládnem to. Som pripravená a rozhodnutá, že to vydržím, pretože potrebujem zmenu a chcem zmenu k lepšiemu. Po 3 mesiacoch stravovania z Easy Diet sa cítim úplne fantasticky. Nečakala som, že tá zmena bude až tak výrazná. Podarilo sa mi teda zhodiť aj nejaké kilogramy. Je to skvelý pocit, že ma neumína oblečenie. Mám viac energie. Bola som teda donútená športovať, lebo to bolo v odporúčaniach. Nakoniec ma to začalo aj baviť, takže teraz už behávam s radosťou. Teším sa z toho. Takže za mňa samé pozitívne veci sa mi udiali. Naozaj sa cítim dobre. Aj po tej mentálnej stránke, však pri 2 malých deťoch som sa cítila naozaj vyčerpaná a teraz mám tej energie viac. Určite je to toho stravou aj tým pohybom, ale som taká nabitá pozitívnou energiou. Mám z toho radosť. Jeden obrovský benefit, asi najväčší, je, že som nemusela vôbec riešiť svoju stravu. Denne mi prichádzala pestrá, zdravá strava, naozaj to bolo chutné a ja som mala zrazu oveľa viac času na deti, na domácnosť, na všetko. No a potom samozrejme druhý najväčší benefit je to chudnutie. Aj keď ja by som tú stravu nenazvala ako dietu, je to proste vyvážené stravovanie. Takže to chudnutie potom je naozaj len také akože plus navyše. Začala som teda behávať. Chodievam 2-3 krát do týždňa, občas to vymením za horský bicykel. Ja som mala trošku problém so silovými cvičeniami, pretože mi zostala diastáza po pôrode, tak na to som si musela dávať pozor, ale tie kilá idú krásne dole aj s tými kardio cvičeniami a myslím si, že posilovanie mám dosť pri 2 malých deťoch, keď ich dvíham, prenášam, takže to mi tam ani tak veľmi nechýba. Musím veľmi premýšľať, pretože išlo to celkom ľahko a hladko. No výzva pre mňa bola obrovský nedostatok spánku a občas sa mi naozaj žiadalo trošku viac kalórií prijať, ako mi prišlo v krabičkách, ale aj keď som teda niekedy prijala aj nejaké kalórie navyše, tak sa to neozrkadlilo na tej váhe. Išlo to stále pekne dolu, takže tam nebol žiaden problém. Určite ísť do toho. Ja som všetkými 10 za. Neviem si predstaviť jednoduchšie a príjemnejšie chudnutie. Naozaj je to super. Cítim sa skvelo a určite budem si Easy Diet pokračovať.